Narežeme rybu hneď za hlavou, odrežeme šupiny, jednoducho zapichneme nôž pod šupiny pri chvostovej časti, snažíme sa neprepichnúť kožu a prakticky odrezávame šupiny po celej ploche tela ryby. Ďalším krokom je odstránenie hlavy. Snažíme sa zarezať čo najviac do hlavy, aby sme mali maximálnu možnú výťažnosť. Krátkym zakývaním sa dostaneme medzi chrbtové stavce a hlava je bez námahy preč. Ďalším krokom bude postupné odrezávanie mäsa zo skeletu ryby. Kopírujeme skelet, odrežeme a máme prvú časť filety. Z druhej strany otočíme, spôsob je identický. Skelet použijeme na polievku. Očistíme od brušnej časti. Ďalším krokom je stiahnutie z kože. Filet chytím za chvostovú časť, nožom krájam, až sa zastavím o kožu, potom nôž položím a krátkym ťahom odrezávam mäso z kože. Už iba nakrojím ypsilonky, čo sú kosti s najväčším potenciálom preto, aby ostali v krku. Krátke ťahy 4 až 5 mm od seba.